Ahoj, tu je Erik Hoffman. Vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa zo série Cesta webovača za 1000 zákazníkmi. V tomto videu by som vám rád porozprával príbeh o tom, ako jedna rozbitá, poškodená tabula dokáže získať verného zákazníka. A taktiež by som vám rád povedal o jednej marketingovej stratégii, o ktorej som presvedčený, že bude marketingovou stratégiou 21. storočia. Ste na ňu zvedaví? OK, tak sledujte toto video až do konca. Ale ešte skôr, ako sa k tomu dostaneme, by som vám rád porozprával príbeh o tejto tabuli. Vidíte ju za mnou, biela tabula, namontovaná na stenu, respektíve mala by byť namontovaná na stene na to, aby som vám mohol točiť videá a vysvetľovať na tej tabuli nejaké stratégie a postupy. Čo sa však stalo? My sme tú tabulu objednali minulý týždeň. Došla k nám, keď sme ju začali montovať na stenu, tak tento vrchný spoj, tu už vidno, že tu je len nejaké drevo alebo drevotrieska, alebo čo to je. A tento kovová lišta sa od nej odlepila a tá tabula padla. A hneď ak padla, tak vlastne vidno, že bola rozbitá a rozštiepená. Stáva sa to. Úplne bežne sa stáva, že proste produkty majú niekedy raz za čas nejakú chybu. Nehovorím, že každý jeden z týchto produktov je taký, hovorím o tomto konkrétnom jednom a som presvedčený o tom, že tak ako možno, že tento jeden bol trošku chybný, že tu nemal možno, že lepidlo na vrchu, tak ďalších 100 tabul mohla daná firma vyrobiť absolútne skvelé. Čo je však rozhodujúce, je to, čo prichádza potom. Ja ako zákazník je pre mňa dosť nepríjemné reklamovať produkt, ktorý som si kúpil a ktorý nefunguje tak, ako by mal. Jednak je to pre mňa strata času, pretože som s tým nepočítal a musím riešiť záležitosti a veci, s ktorými som nerátal a nie sú pre mňa príjemné. A druhá vec je, že ľudia tak od prirodzenia neradi oznamujú zlé správy. Takže kolegynka Janka, keď sa stalo toto s tou tabulou, zavolala firme, o ktorej sme tú tabulu objednali a boli sme sami prekvapení, čo sa dialo potom. Z tej firmy už na prvýkrát, keď sme objednávali tú tabulu, tá kolegyňa Jana mi hovorí, že boli absolútne fantastickí a úžasní a že ten obchodiak, s ktorým telefonovala po telefóne, bol absolútne perfektný a povedal, že dodrží ten termín, že do piatku, lebo my sme mali podmienku, že do piatku bude tabula u nás. Všetko sa dodržalo, prišlo to vo štvrtok sa stalo toto. Volali sme späť, reakcia bola absolútne úžasná a fantastická, pretože okamžite priznali chybu, navrhli riešenie a dokonca navrhli riešenie také, o ktorom sme ani my ako zákazníci neverili, že to tak urobia. Pretože väčšinou je postup taký, že pošlite nám späť tovar a my vám na výmenu, na oplatku pošleme ďalší. Oni však vedeli o tej našej podmienke, že to musí byť do piatku, takže sa nám začali ospravedlňovať, že tá nová tabula už do piatku nestihne prísť, že v piatok, to akurát v štvrtok večer sme riešili s nimi, že v piatok ju len budú expedovať z Prahy a že príde neskôr. Dnes je útorok a tabula už je tu, druhá, náhradná a už je dokonca aj našrubovaná na stene. Práve zákaznícky servis a prístup človeka alebo firmy k tomu, keď vznikne problém, je to, čo bude rozhodovať v budúcnosti o tom, či zákazníka budete mať alebo nebudete mať. Či ostane u vás alebo prejde ku konkurencii. Ani cena, ani produkty o tom nebudú rozhodovať. Produkty častokrát budeme mať veľmi rovnaké alebo podobné ako konkurencia. Cenové rozdiely medzi tými produktami budú veľmi podobné, ale ak chceme získať zákazníka aj napriek vyšším cenám, tak práve zákaznícky servis je to rozhodujúce. A teda poďme sa spoločne pozrieť na 3 body marketingu 21. storočia, ktorý je zákaznícky servis. Prvý bod je, keď sa stane problém, je priznať chybu. Potrebujete priznať chybu. Potrebujete povedať, že OK, tá tabula zjavne vyzerá poškodená, nie je dobrá, zjavne to nedržalo dobre, priznať chybu, pretože to posledné, čo zákazník potrebuje počuť, sú výhovorky, prečo to tak nie je. Prečo tá služba alebo produkt nefunguje, ako on očakával. Druhým bodom je ospravedlniť sa. A ja osobne som veľmi potešený a prekvapený prístupom tej spoločnosti, ktorá nám dodala túto tabulu. A veľmi som potešený tým prístupom, pretože dokonca nám písal aj samotný konateľ spoločnosti, nielen ten pán obchodník, s ktorým kolegyňa komunikovala, ale aj sám konateľ, ktorý sa ospravedlnil za tento produkt a zobral na seba zodpovednosť. Pričom oni sú len dodávateľia produktu, oni nie sú výrobcovia.
ale i napriek tomu zobral tú zodpovednosť na seba. Nie je nič horšie, ako keď sedíte ako zákazník sklamaný z toho, že produkt alebo služba nefunguje a na druhej strane človek z firmy povie, viete čo, áno, je to chyba, ale ja za to nemôžem, to kolega, lebo on to mal na starosti. Vec, ktorá zákazníka okamžite naštve. Jemu je jedno, kto z vašej firmy to mal na starosti. On si objednal produkt, službu, ktorú zaplatil a tam mu nefunguje, ako očakával. Takže ak na seba prevezmete zodpovednosť a ospravedlníte sa aj za chyby, za ktoré možno pravdepodobne nemôžete, získavate si obrovské plus u zákazníka, pretože sa dostávate na jednu úroveň. No a tretí bod je navrhnúť riešenie a ideálne také riešenie, z ktorého zákazník sám padne na zadok. My, dá sa povedať, že sme padli na zadok, pretože oni povedali, že tú tabuľu si zatiaľ nechajte, to potom zistíme, čo s tou tabuľou. Teraz je dôležité, aby ste dostali náhradnú tabuľu, ktorú vám hneď posielame. Takže okamžite nám dali riešenie, ktoré bolo pre nás to najlepšie. Na začiatku som vám sľúbil, že vám poviem o marketingu 21. storočia a ako riešiť vlastne krízové situácie. To sú tie 3 body. Povedal som vám aj o tom, že ten marketing získava nielen verných zákazníkov, pretože tí zákazníci naozaj sa budú vrácať k tej firme, tak ako my. Nám už je jedno, či tá firma má o 10% vyššie alebo nižšie ceny ako konkurencia. Ja viem, že do budúcna budeme objednávať od nich, pretože keď vznikne problém, tak viem, že sa na nich môžeme spoľahnúť a všetko bude veľmi rýchlo vyriešené. A to nám stojí za to si priplatiť. Ale získava aj fanúšikov. Ako? Pozrite sa, napríklad takto. Tu máte názov spoločnosti, kde sme objednávali, alebo ich web stránku www.avtech.sk. Nikto z tej firmy, možno, že teraz, keď sledujú to video, sa o tom dozvedeli, ale nikto z tej firmy nevedel, že budem točiť toto video. Nikto z tej firmy nevedel, že ich budem takto propagovať a hovoriť o nich. Som proste veľmi spokojný zákazník, ktorý šíri a doporučuje produkty a služby firiem, s ktorými je sám spokojný, dokonca je z nich nadšený. A bez toho, aby som mal akúkoľvek odmenu, bez toho, aby som to sľúbil, alebo bez toho, aby som to tej danej spoločnosti povedal, rozhodol som sa, že chcem, keď vy na budúce možno budete objednať takú tabuľu alebo nejaké kancelárske veci, chcem vám doporučiť firmu, ktorá to robí naozaj dobre, s dokonalým zákazníckym servisom. Ak vám to stojí za to, aby ste si objednali produkty a služby, aj s tým vedomím, že keď vznikne problém, tak bude dokonale vyriešený. To je moja skúsenosť so spoločnosťou AVTech. Ale prečo točím toto video je aj z druhého dôvodu. Aby sme sa my, ostatní podnikatelia, zamysleli nad tým, ako riešime krízové situácie a problémy s našimi zákazníkmi, keď majú oni problémy. Riešime to tak dokonale, ako to rieši AVTech? Alebo máme priestor na zlepšovanie? Pretože práve to bude marketingovým nástrojom 21. storočia. Firmy, ktoré budú mať dokonalý zákaznícky servis, budú mať takých spokojných zákazníkov, akým som napríklad ja teraz vo firme AVTech, ktorí o nich budú šíriť dobré meno. Bez toho, aby ste im platili. Bez toho, aby ste sa im nejak vnúcovali. Bez toho, aby ste používali rôzne marketingové typy a triky. Proste len tým, že urobíte dobrý zákaznícky servis a postaráte sa o vášho zákazníka aj vtedy, keď je problém, a nezdúbkáme vtedy, tak to pritiahne ďalších a ďalších zákazníkov. Takže je teraz na nás zamyslieť sa nad tým, aký zákaznícky servis máme vo vlastných firmách a ak zbadáme priestor na zlepšenie, tak to aplikovať. Mám na vás ešte jednu otázku. Stalo sa vám niečo podobné vo vašich firmách? Riešili ste nejakú krízovú situáciu s vašim zákazníkom a potom ste si povedali, dobre, super, sme to vyriešili, pretože zákazník je naozaj spokojný a potom nás odporúčal ďalej. I napriek tomu, že sme mali problém. Stalo sa vám niečo také? Budem veľmi rád, ak sa dole do komentárov podelíte o vaše príbehy. No a ja sa na vás už teším pri ďalšom videu zo série Cesta webovača za 1000 zákazníkmi. Ahoj!